Ahoj, volám sa Miška a vítam ťa na dnešnej online jogovej lekcii. Skús zarolovať ramená dozadu a dole, vystrieť sa za temenom hlavy nahor a zavrieť oči. Ruky uvoľnene polož na kolená. Dnes sa budeme venovať téme Solar Plexus, našemu tretiemu energetickému centru, ktoré poznáme aj ako Manipurna čakra. Nachádza sa v oblasti brucha, medzi pupkom a hrudníkom. Pomaly si polož dlaň práve na túto oblasť a nasmeruj tam svoj dých. Solar Plexus je miesto, kde sa stretáva vôľa, rozhodnosť a odvaha. Keď je táto energia v rovnováhe, cítime sa silný, jasný vo svojich zámeroch a schopný konať. Poďme venovať pozornosť tejto oblasti. Prebuďme svoj vnútorný oheň, tú silu, ktorá nás poháňa vpred. Pomáha nám postaviť sa za seba a žiť autenticky. Dnes nás čakajú pozície, ktoré aktivujú stred tela, budú nás viesť k stabilite a zároveň trochu pomôžeme aj nášmu tráveniu. Poďme si spoločne vytvoriť priestor pre spojenie so sebou samými, s dôverou, že sila, ktorú hľadáme, je už v nás. Stačí len prebudiť. Nádych a výdych. Ešte párkrát. Nádych a výdych. Skúsme pomaličky rozhýbať krk. Jemné krúžky hlavou do jednej strany. A niekoľko pomalých krúžkov aj do druhej strany. Teraz hlavu ukloníme na jednu stranu, dlane si položíme na ucho a vytvárame veľmi jemný tlak. Druhú ruku natiahneme smerom k podlahe. Ramena smerujú dozadu a nadol, nedvíhame ich k ušiam. A s výdychom spustíme bradu k ramenu. Teraz pomaličky vymeníme strany, s výdychom zase úklon hlavy na opačnú stranu, dlaňou jemne tlačíme dole a opačnú ruku natiahneme do zeme. S ďalším výdychom stiahneme bradu k ramenu. Pomaličky vrátime naspäť a poďme zakrúžiť párkrát ramenami. Do jednej strany. Aj do druhej strany. Ak ste mali stále zavreté oči ako ja, pošúchame si dlane a do teplých dlaní otvoríme oči. A pokračujeme. Prejdeme na všetky 4 do pozície mačky. Dlane pod ramenami a kolená pod bedrami. S nádychom prehneme chrbát a opatrne sa pozrieme hore. S výdychom postupne prechádzame do vyhrbenia a pozrieme niekde na pupok. Ako plynie dých, plynieme s ním. Postupne stavec po stavci prebúdzame chrbticu. Nádych prehneme a výdych vyhrbíme. Nádych a výdych. S ďalším výdychom dáme kolena trošku od seba a dosadneme na päty do pozície dieťaťa, balásana.
Ruky natiahneme pred seba, uvoľníme ramená. Chvíľku dýchame a dých sa snažíme smerovať do oblasti krížov a zároveň celú dĺžku chrbtice uvoľňujeme. Nádych a výdych. Len dýchame a oddychujeme. S nádychom sa pomaly zdvihneme do pozície mačky, zase si zarovnáme kolená pod bedrá a dlane pod ramená. S ďalším nádychom natiahneme pravú nohu dozadu a vykročíme medzi dlane. Ak to nezvládneme silou nohy, pomôžeme si rukou. Zadnú nohu zaprieme o špičku, aby to bolo pohodlnejšie pre koleno. S nádychom sa zdvihneme hore, ruky ťaháme dohora, ale ramena ťaháme od uší dole. S výdychom sa v pozícii zarovnáme, predné koleno je nad členkom. S ďalším nádychom ideme do kaktusových rúk, čiže lakte v pravom uhle ťaháme dole, otvárame hrudník a pohľad smeruje mierne dohora. S výdychom idú ruky naspäť hore a pohľad dopredu a párkrát opakujeme. Zase plynieme s dýchom. Nádych kaktusové ruky a výdych hore. Pevný stred tela, mierne podsadená panva. Teraz spojíme dlane pred srdcom, namaskar mudra a pôjdeme do rotácie. Jednoduchšia verzia je, že s výdychom sa iba vytočíme doprava. Náročnejšia verzia, ktorú vyskúšajte, ak sa na to cítite, tak s výdychom oprieme ľavý lakeť o pravé koleno a rotujeme doprava. Chrbát rovný, nohy pevné a plynule dýchame. Pohľad smeruje do strany a dlane tlačíme do seba. Snažíme sa spojené dlane dostať na stredku hrudnej kosti. Potom s výdychom uvoľníme, vrátime sa do pozície mačky a s ďalším výdychom dosadneme do pozície dieťaťa balásany. Zopár krátkych dýchov, kratučký oddych. S ďalším nádychom pôjdeme naspäť do mačky, zopakujeme si to celé na druhú stranu. S nádychom natiahneme ľavú nohu dozadu, s výdychom vykročíme medzi dlane. Ak to nevládzeme, pomôžeme si rukou, zadnú nohu zaprieme o špičku a s výdychom sa vytiahneme hore. Nádych, zdvihneme ruky, ruky ťaháme dohora, ramená ťaháme od uší, s výdychom sa v pozícii zarovnáme. S ďalším nádychom kaktusové ruky, s výdychom hore. S nádychom kaktusové ruky, otvárame hrudník, pohľad smeruje dohora. S výdychom ruky idú naspäť hore. Párkrát opakujeme, plynieme s dýchom. Stále je pevný stred tela, podsadená panva. Spojíme dlane pred srdcom, namaskar mudra, pôjdeme do rotácie na ľavú stranu. Jednoduchšia verzia je, že sa iba vytočíme, náročnejšia je, že s výdychom zaprieme pravý lakeť o ľavé koleno a rotujeme doľava. Chrbát rovný, nohy pevné a plynule dýchame. Pohľad smeruje do strany a dlane tlačíme do seba. Snažíme sa spojené dlane dostať na stredku hrudnej kosti. Potom s výdychom uvoľníme, vrátime sa na stred a prejdeme do pozície z mačky a s ďalším výdychom pozícia dieťaťa balásana. Krátky oddych. Len nádych a výdych. S nádychom prejdeme do mačky a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa hlavou nadol. Pokrčte kolena, tak ako potrebujete. Vôbec nemusia byť vystreté, skôr sa zamerajte na dlhý, rovný chrbát. Párkrát poprešlapujeme z nohy na nohu, naťahujeme chrbticu, uvoľňujeme bedrá. Nádych. A s ďalším výdychom vkročíme pravou nohou medzi dlane. Zase, ak to nezvládneme, pomôžeme si rukou a dotiahneme tam tú nohu. S ďalším nádychom použijeme silu nôh, pevne ich zakoreníme zo zeme a zdvihneme sa do vysokého výpadu. Ruky ťaháme do stropu, ale ramená od uší dole, pevný stred tela, pevné nohy. Predné koleno je nad členkom, zadná noha na špičke. Nádych a výdych. Potom spustíme dlane na zem
Odkročíme dozadu a plynule prejdeme do pozície dosky alebo plánku. Jednoduchšia verzia je s kolenami na zemi, náročnejšiu môžete ísť so mnou kolená od zeme. Podržíme pár dýchov, pevný stred tela, neprehýbame sa v krížoch. Neprepadáme v ramenách. Potom s najbližším výdychom prejdeme do psa hlavou nadol. Kolena môžu byť pokrčené, vystrieme chrbát. Nádych a s výdychom vkročíme ľavou nohou medzi dlane. Zase si môžeme pomôcť rukou, ak sa nám nepodarilo dokročiť. S ďalším nádychom použijeme silu nôh, pevne ich zakoreníme do zeme a zdvihneme sa do vysokého výpadu. Ruky ťaháme do stropu, ale ramena od uší dole a dozadu. Pevný stred tela, pevné nohy, predné koleno nad členkom, zadná noha na špičke. Zo pár nádychov a výdychov, potom pomaly spustíme dlane na zem, odkročíme dozadu a plynule prejdeme do pozície dosky. Zase jednoduchšia verzia na kolenách, ťažšia verzia kolená vo vzduchu. Podržíme zo pár dýchov, pevný stred tela a neprehýbame sa v krížoch. Dýchame, nezadržujeme dých. S ďalším výdychom spustíme kolena na zem a pomaličky urobíme klik. Lakte popri tele, až sa úplne položíme do podložky a ležíme na bruchu. Tvár otočíme na jednu stranu a krátko si oddychneme. Čaká nás pozícia Luku Dhanurasana. To je výborná na premasírovanie vnútorných orgánov, na štartovanie trávenia, ale opatrne s ňou, ak ste nedávno niečo jedli. A takisto táto pozícia nie je vhodná pre tehotné. Pripravíme sa, dáme čelo do podložky a s nádychom sa vytiahneme do pozície Luku. Zatiaľ len ťaháme ruky dozadu a nohy dohora. Vydržíme pár dýchov. Potom uvoľníme a oddychneme si na podložke. Pôjdeme znova. Kto chce, ide zase rovnako jednoduchšiu verziu, kedy ruky ťahá dozadu a nohy hore. Kto sa na to cíti, môže ísť so mnou trošku náročnejšiu. Chytíme si dlaňami nárty, pripravíme sa a s nádychom vykopneme nohy hore. A dozadu to nás pekne zdvihne do pozície Luku. Dýchame, snažíme sa príliš nehúpať. Potom uvoľníme a zase si krátko oddychneme. Pôjdeme ešte posledný, tretí krát. Každý svoju verziu, v ktorej sa cíti príjemne. Pripravíme sa s nádychom hore a pár dýchov vydržíme. Nádych a výdych. Pomaličky uvoľníme a dýchame. Dáme dlane pod ramena, špičky do podložky a cez všetky 4 sa zdvihneme hore, prekrížime nohy a dosadneme na zem. Nohy pred seba pokrčené, vystrieme chrbát a čaká nás pozícia loďky Navasana. Pevný stred tela, ramena dozadu a dole a trochu sa navážime dozadu. Držíme sa pod kolenami a kto chce, ostáva v tejto verzii. Kto chce, môže so mnou pomaličky odlepiť chodidla od zeme a o kúsok náročnejšia verzia je, že ešte k tomu pustíme ruky a držíme ich vo vzduchu. Dýchame, stred tela pevný a balancujeme na zadku. Stále dýchame, usmejeme sa, netvárime sa, že trpíme. Pomaly dáme chodidla do podložky a stavec po stavci sa spustíme na zem do ľahu. Pritiahneme si kolená k sebe, povaľkáme sa zo strany na stranu. Premasírujeme chrbát.
Zastavíme sa na zemi nádych a s výdychom pritiahneme hlavu ku kolenám. S nádychom spustíme zase na zem a s výdychom pritiahnem. A ešte jedenkrát. Potom uvoľníme nohy, spustíme ich do podložky, prekrížeme ľavú nohu cez pravú, nohy do tvaru čísla 4 a pritiahneme k sebe, chytíme pod kolenom alebo na kolene, kde dočiahneme. Ak to nezvládneme, nemusíme ich priťahovať, iba ich necháme prekrížené. Nezabudneme dýchať. Potom nohy uvoľníme, necháme ich tak, ako sú prekrížené, ale aby bolo koleno nad kolenom. Na strede je nádych a s výdychom nohy spustíme doprava, pohľad doľava. Rotácia. S nádychom vrátime naspäť a vymeníme nohy. Pravú preložíme cez ľavú do tvaru štvorky a buď necháme len tak, a otvárame koleno do strany, alebo pritiahneme k sebe a chytíme pod alebo nad kolenom. Plynule dýchame. Pomaly uvoľníme pritiahnutie a pôjdeme zase do rotácie na opačnú stranu. Na strede je nádych a s výdychom nohy spustíme doľava, pohľad doprava. Stále plynule dýchame a snažíme sa uvoľniť napätie, kdekoľvek ho cítime. S nádychom pomaličky vrátime na stred. Ešte raz pritiahneme pokrčené kolena k sebe a pováľame sa zo strany na stranu. Premasírujeme celé kríže, celý chrbát a uvoľníme. Teraz pomaličky vystrieme nohy a uložíme sa do záverečnej pozície mŕtvoly šavasany. Ruky mierne od tela, dlane otočené nahor, nohy tiež mierne od seba, špičky do strán. Vy ostaňte ležať a ja si tu ku vám iba pomaličky sadnem. Zavrieme spolu oči a pozornosť presunieme na dých. Pomalý kontrolovaný nádych a ešte pomalší kontrolovaný výdych. Skúsme svoju pozornosť nasmerovať na oblasť brucha, ako sa s každým nádychom zdvíha a s výdychom klesá. Ako také more, keď príde vlna na pláž a potom zase odchádza. Možno v pozadí počujete šumieť more. Ostaňte s týmto pocitom, ako by ste ležali pri mori a počúvali morské vlny. Len nádych a výdych. Potom sa pomaličky cez bok posadíme. Ešte na chvíľočku vystrieme chrbát. Spojíme dlane pred srdcom a poďakujeme si, že sme spravili niečo pre svoje zdravie. A zvládli túto krátku jogovú lekciu. Jedna hlboká poklona. Nech sú všetky živé bytosti vo všetkých svetoch slobodné a šťastné. Nech ste aj vy slobodní a šťastní, slobodné a šťastné. A ja vám ďakujem, že ste si ma takto online dnes zapli a dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Namaste.